Takže ahoj, ja som Vilko, vítam na svojom kanáli, ak tu ešte nemáš odber, tak ho tu určite hoď pre viac futbalových videí, zároveň vám opäť dávam do pozornosti Saska Fantasy. Nie aby sa čas krátil, súťažiť môžete aj od druhého kola, ale samozrejme, ak tam budete od prvého, tak máte väčšiu šancu vyhrať ceny v hodnote 500 tisíc českých korún a tiež 10 krát zájazd na futbal podľa vlastného výberu. Ďalej nezabudnite 11 Team Sports promokód Vilko zľava na všetky produkty, napríklad aj takýto dres Brazílie. Áno, takže v dnešnom videu si urobíme predikciu na majstrovstvá sveta. Máme tu oficiálny, teda oficiálnu apku e, od Fifi, takže vyzerá to nejako takto. A pôjdeme pekne skupinová fáza, následne 8 finále, 4 finále a uvidíme, kto bude môjim výťazom. Alebo ako si to minimálne teda prajem, áno, pretože ja typujem iného výťaza, ako mám favorita. Ale uvidíme ešte ako, ako to pojme. Začíname skupina A, Katar, Senegal, Ekvádor, Holandsko. Skupina, v ktorej podľa mňa vyčnieva nejako výkonnostne, alebo malo by vyčnievať výkonnostne Holandsko. Ekvádor tým, ktorý tam nemá nejaké úplne že veľké e, individuality, napadne mi teda Kajsedu a potom už iba taký že Estupiňan, hej a neviem, od Ekvadoru si toho veľa nesľubujem. Senegal je tým, ktorý tam má hráčov, ja som si takto všetko pripravil, má tam Maného, ktorý uvidíme kedy bude fit, či to stihne od začiatku, ak áno je to veľká posila. Majú tam vlastne Mendyho bránkára, otázna forma, Kulibali. Otázná forma, potom tam je Mendy, Nampali z Lestru, je tam Ismaila Sar, šikovní hráči, Ganageje, Papageje, Kujate, Bamba Dieng. Senegal vyzerá veľmi dobre, no a Katar, neznámy tím, prakticky hráči iba s pár tímov, možno budú nejako zohratí domáce prostredie, ale aj tlak. Ja dávam Holandiarov na prvé, Senegal na druhé, Katar na tretie a Ekvádor na štvrté. Skupina B, Irán, USA, Anglicko, Wales. Myslím si, že to Angličania zvládnu, že nepohoria už v skupine. No a druhé miesto USA, Junuh Musah, Gio Reyna, Pulisic, McKenny. Kto mi tam ešte napadne? Opäť to mám vypísané. No tak asi iba oni štyria. No tam sú ešte nejakí ďalší hráči, samozrejme, ktorých poznáme z anglickej ligy alebo nejakí talentovaní ďalší borci. Wales, tam majú proste hráčov z Championship, majú tam Gereta Bale'a, nejaký Aaron Ramsey. Ja, ja som tým US, takže USA, Wales a Irán za mňa teda nemá veľmi šancu. Poďme do skupiny C, Saudská Arábia, Mexiko, Argentína a Poľsko. Argentína na čele s Leo Messi, s Lautaro Martinezom, výborne zohratá, za mňa jeden z najväčších favoritov teda turnaja pôjde z prvého miesta, čo sa týka Mexika, je tam, je tam Ochoa, hej, to je veľké plus, to je takých, že plus 25%, proste, nejaká, nejaký Ochoa spirit, Edson Alvarez, Irving Lozano, Raul Jiménez, no a zase Poliaci, Poliaci majú tiež výborný tím, samozrejme na čele s Levandovským, ďalej je tam Želinský, je tam Arkádiu Žmilík, Zalewski nachytal nejaké minutky v AS Rín, takže aj to Polsko, priznám sa, ale tí Poliaci ma nejako na tých záverečných turnajoch moc nebavia. Takže ja dám Mexiko druhé, Polsko tretia, Saudská Arábia, za mňa teda v tejto skupine bez šance. Skupina D, Tunisko, Dánsko, Francúzsko, Austrália, tak samozrejme Francúzsko, čo by jeden z najväčších favoritov celého turnaja, to musí zvládnuť. A Dánsko je tým, ktorý má pomerne veľkú kvalitu. Opäť, Hráči a teraz počúvajte, Schmeichel, Kier, Kristensen, Bach, Mále, Hojbier, Glindström, Eriksen, to nie je zlé, tam sú individuality, tam sú skvelé individuality, ten útok je horší, toho sa dosť obávam, Poulsen, Dolberg, Braidway, Dáno, sú tam ešte ďalší hráči samozrejme z Dánska, aby ste nemysleli, že iba títo tam sú a hej už nejaký ďalší skvelý hráč tam nie je určite sa tam ešte nájdeme, Damsgaard by tam mal byť. Takže Dánsko, veľmi slušný tým, Tunisko, nikto zaujímavý, Austrália, Dánsko druhé, Austrália tretia, Tunisko štvrté. Zatiaľ, ak vidíte, neverím žiadnemu outsiderovi. Poďme teda na ďalších, na ďalších máme tu Japonsko, Japonsko, čo sa týka výberu, koho tam majú vlastne Japonci? lebo oni sú takí proste naši títo, hej, bojovníci, uh, že by tam niečo možno mohli pre Tomiasu, Kubo, Dajči kama z Frankfurtu, Minamino, Áno, Kostarika, ako ja typujem Nemcov prvých, Španielov druhých, uh, Japonci a potom Kostarika. K tým veľkým týmom sa samozrejme ešte nejako dostanem v tej vyraďovacej fáze. Skupina F. Belgicko z tobých obranou, neviem, neviem, čo dokáže uhrať a ja idem popravde do prekvapení. Chorvátsko prvé, myslím si, že Belgicko, že ten Kevin by to mohol poťahať, tak dám takto Kanada, Nováčik, nejakých extra hráčov, no, Maroko a Kanada na čtvrtom mieste. Belgicko krudne podľa mňa môže byť na treťom mieste, že by to mohlo byť aj nejaké prekvapenie, mohlo by to byť aj nejaké prekvapenie. A nemám žiadne prekvapenie, ako pozerám, to nie je dobre, tam vždycky musí byť nejaké prekvapenie. Bez prekvapení MS nefunguje. Že by Belgicko nepostúpilo, obrana nič, môc, ale majú Kurtoasa, majú toho Kevina, majú Tilemanca, Lukaku, niečo. Ha -ha. Koho tam má to Maroko? Hakimi, Agert, Ziyech, Bono v bránke, Amine Harit, Nesiri. Nie, nechajme to takto. Skupina G, Brazília musí byť prvá. A ten zvyšok je veľmi zaujímavý. Švajčari, Srby, Kamerún. Ak sa pozrieme teda na Srbov, tak Vlahovič, Milinkovič, Savič, Mitrovič, Kostič, Nikola Milenkovič, Stoperáno z Fiorentíny. Ďalej tam je Lukajovič, forma otázna, ale aj tak celkom zaujímavý hráč je tam Maximovič, Dušan Tadič, čiže Srby hodne zaujímaví, Švajčari taktiež by som povedal spomerne zaujímavým, zaujímavým kádrom, je tam Akanji, je tam Granit Šaka, Koubel v bránke, Okafor, ktorý páli teda v Salzburgu, kto tam ešte máme, Niko Elvedi určite poznáte, Denis Zakaria, Freuler, áno, čiže Fabien Scher, výborný hráč z Newcastle, ktorý drtí, čiže Pomerne kvalitné kameru, Zas títo borci veľmi od nich neočakávam nejaké veľké veci. Tam fakt, no kto tam bude s kamerou, no, akože Angisa, sa môže to poťahá, no neviem, čupomoting tam samozrejme môže zadrbať nejaké góly. Uh. Srbi alebo švajc? Srbi. Srby na druhom, Švajc na treťom, Kameru na štvrtom. Skupina H, ja už som to rozprával v našom podcaste, jednom prekvapenie. Uruguay bude na prvom mieste, výborný káder za mňa teda a určite môže prekvapiť len Fede Valverde, Bentanku, Darwin Nunez, Suárez, Araujo, áno, tí hráči tam sú fakt skvelí. Muslera bude opäť golmanom, druhým najlepším golmanom po Očovi, takže Uruguay prvý, Portugalsko druhé, Južná Kórea tretia a... Jo, Južná Korea tretia. <túženie> tak, Južná Korea tretia, Ghana s Partejom, Iñaki Williams. Nie, verím Južnej Koreji, verím Južnej Koreji. Poďme teda na ďalší nejaký výber, čo nás tu čaká. Holandsko-USA. Zvládnu to teda. Veríme Holandianom. Argentina-Dánsko. Náročný super už v 8. finále teda pre, Argentín, pre Argentínčanov, ale poďme teda Argentina-Holandsko. Celkom zaujímavé. Poďme teda ďalej. Nemecko-Belgicko. Už takto áno, hneď v 8. finále a Nemci tých Belgičanov hrozne prejedú. Jednoducho tá defenzíva Belgická, aj keď tam je Kurto a čo by najlepší golman. Neverím im, Čiže Nemci síce nemajú útočníka, ale možno vystrelí Mukoko a možno Tomik Miller. Takže za mňa teda Nemci, Brazília, Portugalsko. To je presne scenár, ktorý nejako očakávam, že proste neviem, ako nemôže tá skupina výsť, a ja nejako verím, že Uruguajci by mohli tých Portugalčanov poraziť. Takže to je nejaký scenár, ktorý mám v hlave, Tresky Portugalsko môže vybuchnúť na tomto šampionáte, lebo skupinu majú fakt náročnú a ako náhle pôjdu z druhého miesta, a Brazílčania teda pôjdu z prvého, hneď v 8 finále jeden z top favoritov nám vypadne a ja teda preferujem Brazílčanov, ktorí budú mať náročnú cestu, hej, lebo vidíme to, budú mať náročnú cestu, pretože už v štvrfinále môžu naraziť na na Nemecko. Hej, snad to neskončí ďalšou, ďalšou hambou. No a poďme ďalej. Anglicko by dostalo teda Senegal, to si myslím, že družina Greta Southgate ešte, ešte zvládne. No a Francúzsko, Mexiko, tam by to tiež mohla byť celkom povinná jazda. A ešte, pardon, ešte máme ďalšiu štvoricu zápasov, tak to som si ani nejako neuvedomil. Chorvátsko, Španielsko. <laughs> Chorvátsko, Španielsko, Španielsko síce nemá nejakú ofenzívu, ale ja verím, že nejaká tímovosť by mohla zafungovať a myslím, alebo snáď už Luku Modriča odstavia. Niektorí hráči nie sú v chorvátskom výbere nejako špeciálne teda v top forme, napríklad na čele s Mateom Kovačičom, Brozo, mal tam nejaké zranenia. Ja si myslím si, že, myslím si, že týchto chorvátov by Španieli mohli zvládnuť. Takže dáme Španielov, no a Uruguay, Srbsko, tam som stále tým Uruguay. Poďme opäť teda vyššie, máme už čtvrtfinále. Holandsko-Argentína. Holandsko-Argentína, veľmi zaujímavý zápas. Holandiania majú šikovný káder, vedia podľa mňa prekvapiť, majú Delichta, majú Akého, majú Frenkyho Dejoncha, majú Codyho Gakpa, Je tam nejaký Depay, áno, čiže oni nejaký talent v podobe napríklad Xaviho Simonca, Nevidím ich ako úplne zlé mužstvo, hoci sa o nich veľmi nehovorí, ale Argentína na čele zlého mesím. Bude tam, áno, takže dávam Argentínu, Nemecko, Brazília, obrovský zápas, obrovská odplata. Kakos, Nemecko, Brazília. Tá ofenzíva Brazílie by tú obranu Sice ani tá obrana nie je nejaká zlá, že Zíle, Schlotterbeck, Rudiger, hej, plus záloha, no ťažký výber. Ale ja som v tomto šampiónu, tým Brazíla im hrozne verím. Nemci by teda mohli ísť, že Argentína, Brazília v semifinále. Poďme teda do ďalšieho teda štvrťfinále, Anglicko, Francúzsko. Ja som povedal, že Angličnou radím do top 5 favoritov, ale mal som aj Francúzov. Angličania síce tam sú nejaké pochybnosti nad niektorými hráčmi a ten káder, pre mňa tá základná jedenáctka, môže byť celkom v pohode a môže fungovať. Na druhej strane, tím Francúzska nabitý, nabitý proste veľkými menami. A ja som teda tím Francúzsko. No a španielsko Uruguay Ja pôjdem do prekvapenia. Ja pôjdem do prekvapenia. Urugvaj čierny Kuon turnaja urobi semifinále. Urobi semifinále, Španiel teda vyradí a, a pôjde ďalej. Ideme teda semifinále, Argentina, Brazília, obrovský meč, obrovský zápas, Leo Messi versus Neymar, tiež dvaja top favoritov. Ja som, ja v Brazílii, už si nepovedám, koho som povedal v podcaste, že typujem, že to vyhrá, ale Som tým Brazília, ale... Ty kokso. Dá to Leoš. Neviem, pozrite, aký dres mám na sebe. Dá to Leoš. Dá to Leoš. Francúzsko, Uruguay, pomerne schodné semifinále pre Francúzov, hoci Uruguay podľa môjho názoru vyradí o, teda Španielo, aj v tej náročnej skupine sa teda poradí s Portugalcami. Takže to už ale nezvládne. Francúzi teda pôjdu ďalej. No a v finále Argentína, Francúzsko a Francúzi to nezvládnu a vyhrá Argentína. Tým, ktorý má veľké šance, veľké možnosti, kvalitný káder, Leo Messi vo forme a hoci ako vravím, som tým Brazília, Argentína to pri takejto nejakej konštelácii môže dať pomerne náročné 8 finále, následne Holandiania, potom Brazília, ktorá tiesi ale prejde pomerne peklom a teda Portugálčania nezvládnu svoju skupinu, čo je veľká šanca. Už to nedajú, takže víťaz MS Argentína s Leošom Messim. Takže toto je moja predikcia. Nejaké prekvapenia tam určite budú, nemôžeme sa spoliehať, že jednoducho všetky týmy pôjdu presne podľa plánu, ale Argentína, veľký favorit, Francúzi, veľký favorit, mohlo by to nejako vyzerať takto. A keď sa na to pozerám, tak z tých top týmov očakávam vlastne, že Portugálci, Portugálci by to mohli zazdiť v skupine a následne potom vyletieť. Hej, čiže... Ale vidíte, je tu scenár, kedy Portugálsko dostane, teda, uh, že Portugalsko išlo do tejto dolnej áno, nejakej skupinky a že by išli až s tou Argentínou do finále. Roncek vs. Messi. Bolo by to nádherné, ale vravím, nejaké prekvapenie určite bude a ja typujem, že tým prekvapením bude Portugalsko v skupine a následne hneď náročný zápas Brazíliou. Píšte, lajkujte, komentujte. Saska Fantasy v linku. No a Eleven Team Sports. Dresy, kopačky, čo len chcete. Promokód Vilko. Link máte taktiež v popise videa. Píšte, lajkujte, komentujte. Ja som Vilko a to je nové video.